Chcel by som vás tu privítať na prvej schôdzi nového výkonného výboru HK Dukla. Sami viete, že po mojej lavici je prezident HK Dukla, pán Mráz, inžinier pán Mráz. Po mojej pravici sedí manažér HK Dukla, pán Petr Tirpák. A po jeho pravici sedí človek, ktorý bude zodpovedný za reklamu klubu, pán Kmec. Ja som bol zvolený do funkcie hovorcu HK Dukla, takže keď niečo budete potrebovať, tak sa môžete na mňa obracať s otázkami, čo sa týka chodu klubu HK Dukla. Som vás chcel privítať na dnešnej tlačovej besede, ktorú sme vám slúbili minulý pred 2 týždňami. Takže pán Stripaj zhruba pomenoval nový výbor, hokejový výbor, ktorý by mal fungovať od tejto sezóny. Ja z mojej stránky môžem len poďakovať im za to, že prijali spoluprácu so mnou a vyjadriť svoju vďaku a presvedčenie, že pre budúcnosť michalovského hokeja to bude mať len pozitívne stránky. Teraz by som poprosil pána Tirpáka, aby vás poinformoval o menách hráčov, ktorí máme do dnešného dňa, a mena trénera aj asistenta, ktorého máme do dnešného dňa. Minimálne ústne ich máme prisľúbených už na letnú prípravu, čiže odovzdám týmto slovo pánovi Tirpákovi. Nech sa páči potom otázky už na hoci ktorého z nás. Čiže na nasledujúcu sezónu by mali viesť mužstvo HK Dukla Michalovce pán tréner, hlavný tréner pán Ihnačák, jeho asistent Peter Mihalov. Letná príprava by sa mala začať v pondelok 9. maja o 5:30. Máme prisľúbených účasť 20 hráčov. Samozrejme pozostávajú nejakých 14-15 hráčov domácich, michalovských, a tých 6-7 hráčov je cirka z Košíc. To by bol na taký úvod. A samozrejme my sa budeme snažiť stále doplňať ten káder s tým, že každý má to miesto otvorené a každý sa môže pobiť o to miesto v mužstve. Takže do prípravy idú, teda v pondelok sa budú hlásiť hráči Boržík, Mucha, Kozák, Borko, Minčák, Petruňa, Štefán, Sabol, Zalužický, Fajčák, Ferenc, Regenda, Melega, Dunaj, Šechný, Lemešany, Dančák, Čížek, Králik, Kozarik, Marinčín a Pavličko. Rišom Šechným sa rokuje, dá sa povedať, že v najbližšej dobe by malo byť už jasno, že teda dúfame, že Rišo Šechný tu ostane. Jeho prísľub je teda, že v pondelok nastúpi už na letnú prípravu s Michalovcami. Čiže zajtra, pevne verím, že zajtra podpíšeme s ním zmluvu. Náš záujem je podpísať s ním zmluvu na 2 roky. Tak zatiaľ hovoríme, my sme to boli úvodné debaty ústne, takže sme sa dohodli, že prídu do prípravy a samozrejme by sme boli radi, ak by pôsobili v našom klube. Môžem doplniť to, že pán Králik podpísal už trénerskú zmluvu s mládežou, čiže bude pôsobiť aj pri mládeži ako tréner mládeže. Tréner rastu, no a samozrejme by bol, a verím, že bude hlavným hráčom aj Ačka. Čo sa týka pána Pavlička, tak s pánom Pavličkom som rokoval osobne.
má záujem, on je aj michalovský hráč, čiže v tomto smere si myslím, že nebudú problémy. Z Lemešaných od Lemešaných tiež máme prísľub. Myslím si, že zahral veľmi kvalitne minulú sezónu v Spišskej. Sú ešte aj ďalší hráči na lane, jak sa hovorí, len o tých budeme informovať, až ak budeme mať minimálne ústnu dohodu na svete. S Martonom sme rozprávali, či ten záujem bol, ale jednoducho my tiež sme nejak limitovaní a jednoducho sme sa nedohodli. Čiže... Seglovci, hovorím to... Seglovci, keď ja môžem tomu odpovedať, Seglovci zatiaľ je vec trénera pondelok, rokovania, ak si tréner ich pozve, my ich milé radi oslovíme. Len tak, jak tu chcel naznačiť pán Tirpák, viete, jak všade na svete je teraz kríza, my tiež máme obmedzený rozpočet a musíme sa pohybovať len do výšky balíka, ktorého máme prisľúbené. Čiže, jak sa hovorí, matematika nepustí a ja som bol vždy za takú teóriu, že radšej môžem prisľúbiť len to, čo mám. Hej. Nemôžem zase komu si niečo dohadovať, nasľubovať a pritom nebudem mať na výplaty. Čiže pondelok, útorok si sadneme znova s trénerom, do prípravy budú zahrnutí, no a potom bude výber závisieť aj od toho, kto aké bude mať finančné nároky, lebo tak, jak povedal pán Tirpák, pán Marton mal, myslím si, na dnešnú dobu, ja netvrdím na jeho výkon, lebo on bol jeden z najlepších bankárov, ale bohužiaľ, keď naraz nie sú na to peniaze a jeho požiadavky boli oveľa vyššie, ako boli v minulom roku alebo v minulej sezóne, no tak má ústny prísľub Vardejo. Kozárik a Borko. A máme ešte tretieho Michalovčana Melegu. My môžeme sa len tam pohybovať, kde nás financie pustia. A keď nás pustia, budeme riešiť aj post brankára. S pánom Kozárikom financie nám zatiaľ dovolujú pána Kozárika a pána Borka plus pána Melegu. Myslím si, že pán Borko predviedol v minulej sezóne celkom slušný výkon v tých zápasoch play-off. Dnes mal 18 rokov presne. Všetko najlepšie k narodeninám, už keď ste to tak začal. Ale to je jedno, či by mal 17, či 18, či 20, vek nehrá rolu, hraje výkon a ten bohužiaľ bude musieť byť dobrý. Prezident tam raz, aby som sa opýtal, prečo si práve týchto troch ľudí vybral do svojho najbližšieho týmu? Do najbližšieho, každý jeden z nich má čosi s hokejom a určite sú tu praktické skúsenosti, neteoretické. Dokonca ja si myslím, že som si vybral profesionálov, nakoľko aj pán Kmec vo svojej oblasti a to, čo sa od neho očakáva, čiže propagácia, reklama hokejového klubu a tak ďalej, či už smerom vonku alebo dovnútra, tak myslím si, že je to človek na svojom mieste. Títo dvaja páni hokej hrávali, čiže niečo majú za sebou, tie praktické skúsenosti. Ja si nemyslím, že by to bola zlá voľba. Čas ukáže, budeme ďalšie. Troška podpichnem, zase tu nesedí pán Mašlanka, čo je s ním? Viete čo, to vám neviem povedať, mal prísť, mal sa zúčastniť tohto, nedošiel. Ale ráta sa s ním, alebo ako je to? Pán Mašlanka má ponúknutú funkciu, že som to presne povedal, prevádzkový manažer. Budeme hľadať náhradu, tak sa musia spojiť ešte, máme aj pána Šoltisa, ktorý
už nie je riaditeľom zimného štadióna, novým riaditeľom je pán Oleár. Už keď tak a pán Šoltís prejavil záujem, že bude robiť tie písomnosti v klube, ktoré robil síce aj doteraz, ale teraz už bude sa tomu venovať na 100%, nie len riadeniu zimného štadióna. No a pán Tirpak je športový, no tak tam niečo riešiť. Čiže má na starosti, ak pre vašu informáciu, má na starosti, by mal byť ako predĺžená ruka trénera, vybavovanie hráčov, staranie sa o hráčov, všetko to, čo robil v klube Juventy. Čiže od vstupných lekárskych prehliadok až po záverečné lekárske prehliadky a všetko, čo sa hráčov týka, ubytovanie, stravovanie, no, jak holka pro všechno, jak hovoria v Letenčosi. Určite áno, lebo myslím si, že v Juvente dostal dobrú školu. Juventa má dobrý realizačný tím, takže v tomto smere si myslím, že to bude len a len pozitívne pre jeho budúcnosť v hokejovom klube. Ja len dúfam, že zročím už svoje skúsenosti aj ako hráč, ale aj ako tréner pri mládeži, ale aj ako už aj funkcionár. Čiže, tak povedal pán Mráz, čas ukáže. Nechcem zase podpichnúť tu do kamaráta boku, ale myslím si, že určite, ak by som mal to trošku parafrazovať, tak ak ten úpadok michalovského hokeja by mal byť úspešný, tak určite chceme skončiť do toho 6. 5. miesta. Aj napriek tomu, že táto sezóna sa má zredukovať vraj na 12 mužstiev. Zatiaľ je to neoficiálne, neviem, čo je na tom pravdy. Čiže kvalita mužstiev bude na oveľa vyššej úrovni podľa mňa ako minulú sezónu, ale aj napriek tomu chceme dokázať, že v Michalovciach hokej vieme hrať, že určite nie je na tom úpadku, ale bude len a len rásť. Myslím si, že aj príchod pána Šechného svedčí o tom, že určite nechceme hrať o spodné priečky, ale chceme sa pobiť o čo najlepšie. No tak zatiaľ je naša predstava skončiť do 6. miesta po základnej časti. Ja by som mal otázku na pána Tirpaka. Vy ste spomenuli tie mená hokejistov. Niektorí mali žltačku, boli chorí. Už sú v poriadku? Tak čo ja som rozprával s chlapcami, tak už sú v poriadku, dokonca Ďuro Minčák mi povedal, že on už mesiac intenzívne trénuje, čiže vyzerá, že je v poriadku. To ešte potom budeme individuálne s tými chlapcami rozprávať, ktorý sa týka a výsledky a ako sa budú zapájať do prípravy. Či už môžu ísť možno, že pôjdu 6 do prípravy. Ďakujem. Banovský je už v príprave s juniormi. A je v príprave s tým, že už je len na trénerov, či budú mať záujem a budú dávať. Čiže dostane ešte jednu šancu? Tak juniorov už je. Čiže šancu dostane. Teraz neviem, otázka, na koho máte dvoch hráčov z elitného trojvyšovského útoku, potom treťom nepoškodujete? Najlepšom. Je to špekulácia zatiaľ, no viete, že chceli by sme všetko, len všetko záleží od financií. A neskromne povedané, ono by bolo najlepšie mať ten celý útok tu, ktorý je už zohratý, len čas ukáže. Záujem je teda? No tak viete, že záujem by bol, len budete informovaní včas. Všetci. Ja som sa ešte prezidenta opýtal, že odkedy de jure výkonný výbor nastupuje do práce? Od 1.5. 1.5. Čiže už pracuje. Áno. Príprava teda začne od toho 6. Bude trvať do konca júna. Budeme využívať priestory štadióna Bielej hory. Chceme, teda tréneri mali požiadavku, že teda spinning by bol. Takže tu len okolité naše možnosti a prostredie. Tak minulý rok som hrával len v podstate za umené vo svojom voľnom čase a uvidíme, čo mi čas dovolí, tak sa tomu nebránim, ale už prvú ligu asi nie. Lebo keď bol prezidentom Jaro Kanos, tak
Ja nie. Neviem, či to tu odznelo, pán Ináček, na aké obdobie podpisuje zmluvu? Podpíšeme, ja by som bol rád, ak by sme podpísali na 1 rok s opciou na 1 alebo 2 roky, ale to sa dojdeme v priebehu zajtrajšieho dňa. Prečo tu nie je pán Ináčak? Z súkromných dôvodov, to isté aj pán Šefný. Jeho asistentom bude pán Bihaj, hej? Áno. Druhého asistenta nebude mať žiadneho? Aj 4. Juniorku bude mať pán Ševčík a doraz bude mať pán Králik. Aby som chcel v tej príprave, na ktorú ste sa pýtali, povedal len to, že vlastne z hľadiska reklamy bol cieľom klubu, aby sa vlastne minimálne v príprave pritiahli aj extraligové týmy na vlastne prípravné zápasy, či už doma alebo vonku, lebo vlastne toto chceme brať ako nejakú reklamnú činnosť takisto klubu, aby vlastne ľudia prišli na zápasy, ktoré budú mať minimálne extraligovú úroveň. A aj keď nechcem urážať nejakých južných alebo iných vlastne susedov našich, to znamená, že chceme sa opierať ani na Maďarsko, ani na proste Poľsko, ale skôr vybavovať týmy, ktoré nás preveria. To sme videli v minulom roku, keď vlastne sa prišla slovenská 20-ka a mali sme problém s nimi uhrať výsledok. Čiže cieľom je minimálne 2-3 superov z extraligy. Stránka sa bude pripravovať, myslím si, že bude spustená od začiatku júna, no a dúfajme, že budú ľudia spokojní samozrejme.